Pripravte sa už v tejto sezóne na lov veľkých kaprov. Vaším skvelým pomocníkom môže byť už čoskoro tento výnimočný teleskopický karbónový prúd Sportscarp Radical Warchild, s ktorým sme pri skúšobných testoch prekonali hranicu 140 metrov. Kaprársky teleskop Radical Warchild má dĺžku 390 cm, akciu 3 libry a dá sa pohodlne zložiť na malú prepravnú dĺžku. Je priam ideálny na cestovanie a tak ho môžete mať bez problémov kedykoľvek pri sebe. K tomuto prútu dostanete veľký dvojbrzdový kaprársky naviak Fanatic Big Runner 12000 a 500-metrové balenie vlasca Spider Sea-Line s priemerom 0,25 mm a nosnosťou 6,3 kg. Kvalitný teleskopický kaprársky prúd a rovnako poctivý kaprársky naviak vám teraz ponúkame v cene len 104,95 €. Pripravte sa už v tejto sezóne na lov veľkých kaprov spolu s nami aj vy.